Zdravím vás, dámy a pánové, od druhého dielu FNAF. Nezabudni na udíl like a odber, veľmi to pomôže a nejdem to dlhšie obkecávať, uži si video. Víš vôbec? Aká energia, o čom to hovoríš vôbec? Aká energia, o čom to hovoríš? Animatronik. Jaký animatronik? Zavri dvere! Kto to je? Povedz mi, kto to je. On zmizol. Kto to je? On volá sa Enard. Vyzerá ako robot a niekedy tu proste sa objaví a začne klopať na dvere. Neviem, čo mám robiť. Ale potrebujeme otvárať dvere, inak nám tu bude energia. A nakoľko vydrží ešte tá energia, nevieš? Neviem. A tu je! Bol tam? On zasa zmizol. Furt neviem, ako to robí. On proste zmizne. Mal by som ti ukázať, čo tu je. Tu je taká kuchynská miestnosť, keby tam je ventilácia. Keby nejaká, dobre. Hej. Tam je taká, tam je príšťera, tam nechoď. No dobre. Okrem toho je to proste prázdne. Čiže neviem, kde sa tu objavuje. Tam sa nedá ísť. No. Ale proste sa niekedy zjaví. On tam bol. A ako sa ho zbavíme? Práve to neviem. Furt som Počkaj. Už som tu asi 2 mesiace. A počkaj, ako sa vôbec voláš? Ja ťa nepoznám. Ja No? som Steve. Ty si Steve. Ja som Steve. Ja som tu bol tiež gardom, ale oni ma vyhnali. Tí animatronici. Tu do podzemia. Áno, tam je. Mňa naháňal taký Freddy veľký. Au. Pozor, dávaj si pozor. Nie, došla nám energia. Rýchlo, poď, bež. Kde máme ísť? Poď, musím to tu vykopať. Počkaj. Kúp. OK, poď. Kde sme sa tu dostali? Ja to tu postrážim, choď. Ale ja ťa tu nenechám. Choď dole, ja postrážim ťa. Bež, rýchlo. Dobre, bežím, dole. Dobre. Kde to za som? Kde som sa tu dostal? Interact. Čo je toto tunak? Kamera 2. Ako to dopadne. Ty. Nie. Kto to bol, to neviem, kto bol. Vyzerá to tak, že budem musieť dávať pozor. Nie. Počkaj. Skúsim tu dať čo poštíkať. Dobre. On je nejaký poškodený, vydieram. A tu je nejaký... Go need trigger. Nie, on sa zapol. Musím zatvoriť tie dvere. Nie, kde môže byť? Kamera 1. Tam není. Nie. To je nejaký pokazený robot. A on nevyzerá ani ako robot. Čo to je? Nie, zatvoriť dvere. Skúsime to ešte raz. Nejakou to stantlo, alebo niečo také. OK, bežím. Dobre, on leží. A tu je nejaký Dobre, berem, bežím. On môže zahýbať. Nie. On je nejaký moc OP. Nemyslím si, že... Nie. Aj to stačil zatiaľ. Keď tu není.
O nie. Neviem, čo mám robiť. Toto je... Prečo ten typek zostal hore? Neviem, čo mám robiť proste. Toto bude troška... Nie. To bolí. To je bolesť. Nie. Ja zatvorím tie dvere. Nie. To bolí. To bolí. Nemôžem. To bolí. No, vydržím. Nie. Čo to je za robota vôbec? Nie. Čo je toto za hudba? Ja už to dlho neprežijem. Idem vyskúšať toto. Tak. Tu nič není. Čo to robí ten animatronik? Kamo, čo on robí? Je to riskantné chodiť takto blízko k nemu, ale tak aspoň niečo, skúsime sa pozrieť. On nemá mechanické. Nie, on je tu. On nemá mechanické veci. To čo je? No nie. Daj mi ešte raz sa na neho pozrieť. On to nemá mechanické veci. Čakaj. Možno sa nerozbehne. To čo bolo? To nie, čo je to? Nie, on si ma všimol. Skúsime ešte. Nie. Dobre, idem sa skovať. Nejdem ísť. Nie, on beží za mnou. Musím... Zatvúrte dvere. Neviem, čo mám robiť. Nie. Prečo mám nožík? On spí. Nie, on je tu, znova, toto ja už neprežijem. Musím. Dobre, bežím. Mám tie triggery, skúsim ich. Dobre. Nie. Ahoj. Čauko, Kde som sa dostal? Čo je toto tunak? Ja som myslel, že toto je... Ježišmaria. Kde som izol? Čo je toto tunak? Ja tomu nechápem. Kde sa zóna? Nie. To je nejaký poškodený. On je nejaký poškodený. Počkať, idem sa pozrieť zozadu, aký je. Tu má nejaké káble. Toto sa nevyznám. Toto nevyzerá dobre. To je ten typek. Prečo je zničený? Prečo to má? Ježišmaria.
A tu má nejaké tie káble, idem skúsiť. Tak. Dalo mi to šok. Tak ten robot funguje, ale prečo? Prečo sa nehýbe? Ja som myslel, že sa bude hýbať. Ešte ma zaujíma, že kto je tamto, ale nevadí.